Som rád, že sa vám moje video o žakarovskej zubačke páčilo tak, že ste si ochotne zapli ďalšie zo série videí po stopách zaniknutých tratí. Dnes sa pozrieme na ďalšiu zaniknutú trať v údolí rieky Hnilec. Tých tu bolo mimochodom dosť na to, aby som mohol tvoriť dosť videí bez nutnosti opustenia okresov Gelnica a Spišská Nová Ves minimálne najbližší polrok. Naše dnešné putovanie nám priblíži úzkorozchodnú trať z Gelnice do Smolníckej Huty. Video bude výnimočné, pretože po zhliadnutí toho o Žakarovciach som dostal možnosť tvorby záberov dronom, takže sa na pozostatky trate budeme vedieť pozrieť aj z výšky. Ešte pred začiatkom videa by som rád vyjadril vďaku Baníckemu múzeu v Gelnici za opätovnú nezištnú pomoc v podobe distribúcie historických fotografií. Určite sa tu niekedy zastavte. Okrem vnútornej expozície múzea, v ktorej nájdete rôzne banské koľajové vozidlá, si môžete dohodnúť aj návštevu štôlne Jozef nedaleko Turzovského jazera. Návšteva oboch rozhodne stojí za to. Poďme ale na video. Ako sme sa v predchádzajúcom videu mohli dozvedieť, kopce obklopujúce rieku Hnilec boli pred storočiami známe pre ich vtedy bohaté ložiská rôznych rúd. Logicky preto v hlavnej doline aj v tých bočných priebežne vyrastali rôzne banské zariadenia, a opäť bolo potrebné vyťažený materiál prepraviť niekam na spracovanie. Vďaka tomu sa železnica dostala aj do doliny Smolníckeho potoka. Poďme ale od začiatku. Súčasne s úvahami o stavbe tratí Tiskej železnice, to bola spoločnosť, ktorá spravovala sieť niekoľkých tratí vo vtedajšom Uhorsku, konkrétne na území dnešného východného Maďarska a úseku Košice-Hidaš na území Slovenska, sa začali objavovať požiadavky na jej predĺženie až do Hnileckej doliny. Jednou z tých zaujímavejších možností bol variant vedenia vetvy začínajúcej v Miškovci, spájajúcej Smolník s Gelnicou a Krompachmi, prípadne Spišskou Novou Vsou. K tomu však nedošlo a Tiská železnica bola v roku 1860 otvorená bez tohto napojenia. Opodstatnenie snahy o napojenie doliny na železničnú sieť Rakúsko-Uhorska rástlo spolu so začatím ťažby pyritu. Vyťažený materiál bol s veľkými ťažkosťami dopravovaný na stanicu v Margecanoch na vozoch, odkiaľ bol ďalej prepravovaný do Slieska či až do Nemecka. Podpora výstavby železnice bola tak intenzívna, až to chvíľu vyzeralo, že bude železničná trať postavená na náklady spoločnosti Košicko-Bohumínskej železnice. Členovia jej predstavenstva sa však v roku 1870 uznesli, že stavbou odbočnej trate zo stanice Margecany sa spoločnosť zaoberať nebude. Región sa však svojho sna o železnici nevzdával a tak v roku 1882 začala výstavba trate v údolí rieky Hnilec. Stavbu však sprevádzali rôzne problémy, napríklad tie finančné. Nepripomína vám to niečo? No v každom prípade práve komplikácie s financovaním výstavby trate spôsobili, že sa projektu nevyhli, ako by to povedal môj vedúci v kancli, mini úpravy. Tie spočívali v preprojektovaní časti trate. Pôvodným zámerom bolo viesť normálne rozchodnú trať až do Smolníka. Obmedzené zdroje financií však zariadili to, že bola normálne rozchodná trať vedená len po stanicu Gelnica a ďalej pokračoval traťový úsek s úzkym rozchodom 1000 mm. Zároveň bola trať ukončená len v Smolníckej Hute. Na úzkorozchodnom úseku sme sa mohli stretnúť so 6 osobnými vozňami a 69 nákladnými vozňami. Po prvom roku prevádzky pribudlo ďalších 53 nákladných vozňov a jeden osobný vozeň. Čo sa týka rušňov, na normálnom rozchode sa na ich zabezpečení podieľala na základe už skôr uzavretej dohody Košicko-Bohumínska železnica. Na úzkorozchodnom úseku išlo o unikát už v čase ich obstarávania. Objednávka na rušne, ktoré mali premávať po úzkorozchodnom úseku, bola daná výrobcovi Lokomotív Fabrik Hagans v Erfurte v nemeckom císarstve, v dnešnej Spolkovej republike Nemecko. Na to ale museli mať prevádzkovatelia dráhy uvedenú výnimku, pretože koľajové vozidlá sa v Rakúsko-Uhorsku museli prednostne objednávať u domácich výrobcov. Vyrobené tak boli 4 tendrové parné rušne s číselným označením 1 až 4, ktoré po vzniku Československa obdržali označenie U36.0. Niektorí z vás možno vedia, že časť vozidlového parku Smolníckej úzkokoľajky prežila dodnes a časť z vás možno vie aj to, že niektoré z nich sú dokonca aj prevádzky schopné a je možné sa s nimi stretnúť nedaleko ich pôvodného pôsobiska. 4 osobné vozne môžeme nájsť pri jazere v Úhornej, kde v súčasnosti plnia úlohu skladov. Ďalší z vozňov, tentoraz služobný, nájdeme v Košiciach na detskej železnici vedúcej Čermeľským údolím zo stanice Čermeľ do stanice Alpinka.
Vyrobený bol v roku 1886 v závode Ganz és Társa Vasúti Kocsigyár Budapešť, čo by vo voľnom preklade znelo Ganz a Társa, továreň na železničné vozne Budapešť. Za čias môjho pôsobenia na detskej železnici som mal možnosť v menšej miere priložiť ruku k rekonštrukcii tohto vozňa. Jirko, vďaka za zdokumentovanie. Človek by nepovedal, ako rýchlo ten čas letí. Na detskej železnici sa taktiež môžeme stretnúť s posledným vozidlom z tohto zoznamu, a to s jediným párnym rušňom zo svojej série, ktorý prežil až do súčasnosti. Ide o párny rušeň číslo 3, ktorý po vzniku Československa dostal označenie U36.003 a mnohí z vás ho poznajú pod prezývkou Katka. Tento rušeň je dodnes v prevádzke a ide o najstarší funkčný párny rušeň v strednej Európe. Rušeň bol vyrobený v roku 1884 a okrem služby na smolnickej úzkokoľajke bol na istý čas zapožičaný aj na tú šťavnickú. Po zániku oboch úzkokoľajok bolo možné stretnúť sa s ním na pomníku v rušňovom depe v Spišskej Novej Vsi. Následne bol v roku 1991 opravený a prevezený na svoje súčasné pôsobisko. Poďme sa teraz pozrieť na trať. Na normálne rozchodnom úseku Margecany-Gelnica boli v čase vzniku trate 3 stanice. Margecany, Mária Huta, dnešná zastávka Žakarovce a Gelnica. Úzkorozchodný úsek Gelnica-Smolnická Huta, na ktorý sa primárne sústredíme, mal rozchod 1000 mm. Na trati bolo 5 staníc, a to v Gelnici, Prakovciach, Mníšku nad Hnilcom, Smolnickej Píle a Smolnickej Hute. Popri nich boli na trati v jej začiatkoch aj zastávky Gelnica Mesto a Helcmanovce. Pre každého, kto by si ich chcel pozrieť, mám radostnú správu. Všetky pôvodné staničné budovy týchto staníc ešte stoja, z toho jedna svojmu účelu slúži dodnes. Tu nájdeme v Gelnici. Pozornému oku neunikne pomerne veľká vzdialenosť staničnej budovy od koľajiska. To je zapričinené práve tým, že sa tu stretávali dva rozchody. Voľné priestranstvo medzi staničnou budovou a koľajiskom v minulosti vyplňalo práve úzkorozchodné koľajisko. V tejto stanici sa nachádzalo aj technické zázemie pre úzky rozchod. Ďalší z pôvodných objektov patriacich úzkokoľajke je taktiež v Gelnici. Ide o budovu zastávky Gelnica Mesto. Jej stav zodpovedá jej veku a zrejme aj finančným možnostiam jej správcu. V jej susedstve stála istý čas synagóga, ktorá svoj koniec našla v roku 1939. Tipnite si prečo. Na jej mieste je v súčasnosti zelená plocha a pamätný kameň. Budova zastávky v súčasnosti nie je využívaná a záujemca o jej ďalšie využitie sa zatiaľ nenašiel. Vydajme sa ďalej. Na medzistaničnom úseku Gelnica-Prakovce súčasná trať zväčša kopíruje pôvodnú stopu. Medzi výnimky patrí úsek so súčasným tunelom. Ten bol prerazený až počas stavby stredoslovenskej magistrály v 30. rokoch 20. storočia. Na tomto mieste úzky rozchod obchádzal kopec a priblížil sa tak ku korytu Hnilca. Koryto rieky trať kopírovala aj na území Prakoviec. Tam viedla popod súčasný areál jednej spoločnosti, ktorá tam má sklady a výrobu. Stopy po traťovom zvršku je možné rozoznať aj dnes, keďže terénne úpravy sú zreteľne viditeľné aj po takmer 90 rokoch od znesenia tejto časti úzkorozchodného úseku. Železničná stanica sa nachádzala pri ceste vedúcej k prevádzke spomenutej spoločnosti v blízkosti dnešnej železničnej zastávky Prakovce zastávka. Pôvodná staničná budova stojí dodnes a je stále využívaná ako rodinný dom. Bohužiaľ, pokus o kontakt s majiteľmi objektu bol neúspešný a tak sa mi budovu natočiť nepodarilo. Cestou do Helcmanoviec trať prekonávala miestny terén prudkým oblúkom na mieste dnešnej stanice Prakovce. Po Mníšek nad Hnilcom súčasná trať podľa všetkého vedie v pôvodnej stope. Tam je v súčasnosti možné natrafiť na obe staničné budovy. Tá nová, ktorá bude mať čoskoro 90 rokov, dodnes slúži svojmu účelu. Tá stará je prerobená na rodinný dom. Na mieste bývalého úzkorozchodného koľajiska nájdeme v súčasnosti staré prekladisko so žeriavom, o ktorý by snáď mohlo prejaviť záujem Múzeum dopravy v našom hlavnom meste. Zvyšok trate je zachovaný ako cyklotrasa, ktorá vedie na jeho veľkej časti. Najvýraznejšou pamiatkou na túto trať v Mníšku nad Hnilcom je železničný most, ktorý je súčasťou tejto cyklotrasy. Moja vlastná skúsenosť s ním ma však núti podotknúť, že tie podvaly, ktoré sú jeho súčasťou, vám pri jazde po ňom buď vyklepú ložiska z kolies, alebo plomby zo zubov. Ak sa vydáme bicyklom z Mníška ďalej, dostaneme sa k bývalej stanici Smolnická Píla. Na jej mieste nájdeme areál Píly, ktorý je v súčasnosti v pomerne dezolátnom stave a staničnú budovu na prvý dojem tiež v nie najlepšom stave.
Dojem ma ale klamal a keď sme sa k budove so starostom Smolníckej huty priblížili, zistili sme, že síce v dobrom stave nie je, ale také zlé to zas nie je. Na moje veľké prekvapenie boli všetky miestnosti dostupné a prázdne. Cyklotrasa tu pochopiteľne z traťového telesa vybočuje a napája sa naň až kdesi za areálom Píly, ktorý obchádza pomedzi domy, v ktorých ešte ostalo pár obyvateľov bývať. Sem tam na vás vykúkne aj zo pár podvalov. Trať ďalej pokračovala lesom, až sa vynorila priamo v Smolníckej hute. Tam križovala cestu krátkym viaduktom, z ktorého pokračovala popri koríte potoka, ktorý následne prekonávala pri dnešnej autobusovej zastávke. Most tam je dodnes a dá sa po ňom aj prejsť. Následne trať okamžite križovala cestu tesne za cestným mostom. Časť traťového telesa bola použitá na výstavbu cesty, ktorá sa v mieste priecestia odpája od hlavnej cesty proti prúdu potoka. Posledný úsek trate je dodnes zreteľný a dá sa po ňom prejsť až ku plotu, ktorý ohraničuje pozemok. Na tomto pozemku sa nachádzalo koľajisko stanice v Smolníckej hute s dĺžkou 400 metrov. Dnes na tom mieste nájdeme záhradu. Staničná budova po zrušení železničnej trate slúžila ako sociálne zariadenie pre baníkov a dnes je v súkromných rukách. Hoci je staničná budova v hute svojim pôsobením a reálnym zjavom pravým opakom staničnej budovy v Píle, súčasný majiteľ jej opravil strechu, takže na teraz aspoň nehrozí zatekanie dažďovej vody do jej interiéru. Ten však nesie stopy, ktoré naznačujú, že bola budova aktívne využívaná aj po zrušení železnice. Na mieste, kde stala výhrevňa, dnes stojí rodinný dom. Vodná väža už neexistuje. Úzky rozchod vydržal v celej dĺžke len do 30. rokov 20. storočia, kedy začala výstavba strategickej železničnej trate z Margecian na Červenú Skalu, známu ako Stredoslovenská magistrála, a to konkrétne v roku 1934. Tomu predchádzalo zoštátnenie tejto železničnej trate v roku 1931. Úsek Gelnica-Mníšek nad Hnilcom bol prestávaný na normálny rozchod, pričom na niektorých miestach, ktoré som už spomínal, došlo k preložke železničnej trate a výstavbe novej infraštruktúry, ako napríklad novej stanice v Prakovciach alebo novej staničnej budovy v Mníšku nad Hnilcom. Počas rekonštrukcie bola doprava od 20. júna 1935 zabezpečovaná náhradnou autobusovou dopravou. Predstavte si, čo to muselo byť, keď vtedy autobus hrkotal s cestujúcimi a tým, čo so sebou niesli po Hradskej. A vy dnes mnohí frflete, keď je len niekoľkodňová natka medzi Gelnicou a Prakovcami. Späť k téme. Počas výstavby Stredoslovenskej magistrály existovali úvahy o tom, čo spraviť s kýpťom tejto trate medzi Mníškom nad Hnilcom a Smolníckou hutou, ktorý po prestavbe ostane. Možnosť použitia podvalníkov, čo sú špeciálne upravené podvozky, do ktorých sa zasekne vlastný podvozok koľajového vozidla iného rozchodu, aby sa ušetril čas potrebný na výmenu podvozkov, bola vylúčená. Hoci na informačných tabuliach som našiel zmienku, že istý čas ich pravdepodobne predsa len používali. V dôsledku toho náklady na prestavbu narástli o prostriedky potrebné na výstavbu prekladiska v Mníšku na stanici. Do úvahy preto prichádzali dve možnosti. Zvyšok trate úplne zlikvidovať, alebo ho prestavať na normálny rozchod a predĺžiť ju až do Smolníka. K predĺženiu, ako už vieme, nedošlo, a na zostávajúcom zhruba 9-kilometrovom úseku bola v roku 1936 obnovená iba nákladná doprava. K obnoveniu osobnej dopravy došlo ešte v roku 1940 z dôvodu akútneho nedostatku nafty, na ktorú jazdili autobusy. Tu si vyžiadali vojnové aktivity. Osobná doprava do Smolníckej huty nakoniec vydržala až do roku 1961, kedy bola z dôvodu presunu na lacnejšiu a rýchlejšiu cestnú dopravu zastavená. Nákladná doprava odolávala konkurencii na vedľajšej ceste ešte ďalšie 4 roky, avšak aj tá nakoniec podľahla rozvíjajúcej sa cestnej doprave a tak 30. apríla 1965 opustil Smolnícku hutu posledný nákladný vlak. Je mi jasné, že ak by som to nespomenul, v komentároch by mi mnohí z vás určite napísali, že v Smolníckej hute železnica ako taká nekončila a že ďalej pokračovala lesná železnica, ktorá končila až kdesi za Smolníkom. Áno, viem to, ale na to sa pozrieme v inom videu. Za to, ako vyzeralo dnešné video, vďačíme okrem už spomenutého Banického múzea v Gelnici aj Peťovi Šimkovi z Múzea dopravy v Rajeckých Tepliciach, ktorý nado mnou opäť viedol faktografický dozor a dohliadal tak na prevenciu pred šírením blbostí. V neposlednom rade ďakujem aj Mišovi Hamrákovi, ktorý ma kontaktoval s ponukou na snímanie leteckých záberov pomocou jeho dronu. Tie som, ako ste si mohli všimnúť, ochotne využil.
Taktiež sa chcem srdečne poďakovať starostovi obce Smolnícka Huta, pánovi Marianovi Pohlému a jeho zástupkyni pani Blanke Čechovej, ktorí mi ochotne poskytli materiály o trati a taktiež som sa vďaka ich pomoci dostal na miesta, kam sa bežne civilista nedostane. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na nevyhnutný YouTubeový rituál v podobe lajku na toto video a odberu tohto kanála. Nech sa opäť môže video pochváliť nečakaným úspechom. Popri Instagrame ma už nájdete aj na Facebooku, takže sa nezabudnite pridať kliknutím na odkazy v popise videa. Ak chcete vidieť aj fotky z natáčania videa a mať skorší prístup k videu, nájdete ich na platforme Hero Hero. Tu sa rozlúčime a nezabudnite. Meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.